Kota Sitno, môj lokátor je Kilo November 08 Romeo Whisky, KN 08 RV, ako dvojve, KN 08 R2V. Áno, výborne, Michal Svidník, Portable, Šimonka, ďakujem, reportík pre teba je 56, ja som Expedícia Mafia, Kota Sitno, 1009 metrov nad morom, Štiavnické vrchy, Kota Sitno, lokátor Jozef Neruda 98 Karol Jozef. Jozef Neruda 98 Karol Jozef a prvý raz v živote tu počujem Slánske vrchy. Takže obrovské prekvapenie pre mňa. Reportík pre teba je 56, daj mi report ešte prosím. 9 by som povedal, nie je to na dorost z metra, ale no, je to skoro tam. Ty kokso, tak to je nenormálne, čo sa dneska deje v tom éteri. Dobre, výborné, všetko nahraté na video a bude to zavesené na stránke SCBR. Ďakujem za spojenie, okolo 200 km medzi nami. Ja som pri Banskej Štiavnici. Od Majku sa lúči Števo Zvolen, díky za spojenie, ahoj.